Váš postoj k tejto téme? Mnohí hovoria, že vláda straší, že zneužíva tú tému, že je to marketing pred voľbami. Ako sa na to pozeráte vy? Tá téma má dve roviny. Prvá je tá vecná. To znamená, že mechanizmus kvót je mechanizmus, ktorý vyjadruje neschopnosť Európskej únie a inak sa k nemu stávajú západní politici, inak my u nás doma. To, čo je pre domáce podmienky dôležité, je treba povedať, že uznesením Národnej rady bol odmietnutý povinný mechanizmus kvót a tým pádom aj táto téma boja proti tomuto mechanizmu aj na základe silného uznesenia národnej vlády prijatý 115 poslancami zo 119 prítomných je uzavretá. A myslím si, že vláda robí v tomto absolútnom súzvuku všetkých politických subjektov, relevantných politických subjektov, tie kroky, ktoré sú opakovane verejnosti prezentované. Ale na druhej strane je tu obrovský problém a to je, ja by som chcel, pán minister, vyjadriť absolútne zdesenie až znechutenie a vyzvať vás na to, že aby sme už naozaj prestali strašiť, pretože v priamom prenose vidíme aj toho, kto napísal ten scenár toho strašenia, pretože jednoznačne obhajuje spôsob, akým vláda zneužíva túto tému na predvolebný zápas. Totiž toto predmetné uznesenie, ak ho ocitujem, v bode B hovorí, že Národná rada ostro odsudzuje zneužívanie témy migrácie. Ako inak sa dá zneužiť téma migrácie, ako si dať na predvolebné billboardy tému Chránime Slovensko. Pod týmto vidíme, že aj ústami prezidenta, aj ústami mnohých ľudí, ktorí sa téme venujú do hĺbky, vidia tieto parametre strašenia, ktoré jednoznačne odkláňajú pozornosť od vnútorných problémov Slovenska, pretože končí mandát jednostrannej vlády Smeru, kde by si ľudia pýtali odpočet. A to, že aj teraz ústami 3 príklady zazneli z Francúzska, z Nemecka, z Veľkej Británie. To, že tu máme problém neriešený a nevyriešený problém v zdravotníctve. To, že tu nemáme riešené dlhodobo problémy školstva. To, že tu neexistuje reálny boj proti chudobe. Na to slúži zneužívanie témy, čo nie je kultúrne, slušné a dokonca ani zodpovedné. Ak sa niekto bude odvolávať na to, že vláda nesie zodpovednosť, tak nesie zodpovednosť aj v osobe pána ministra kultúry, ktorý pre účely ako podpredseda Smeru sa staral o volebnú kampaň, čiže voľne povedané aj ministra propagandy, tak tento účel je tak vysoko splnený, že propaganda ochrane Slovenska cez migračnú tému je podľa mňa aj v príkrom rozpore s vyhlásením, za ktoré hlasovalo 83 poslancov Smeru spolu s nami. My odsudzujeme povinné kvóty, ale odmietame to, aby sme prekrývali vnútorné problémami, ktoré sa nás netýkajú bezprostredne, pretože ani cez naše územie sa ani tá vlna neišla ako transfer, čo mali problém Maďari, a ani nie sme cieľovou krajinou. Cieľovou krajinou nie sme z mnohých dôvodov a jedným z nich je napríklad aj to, že aj na základe prieskumov, ktoré hovoria, migranti nás nevyhľadávajú ako cieľovú krajinu, možno kvôli svojej náboženskej infraštruktúre, ktorá tu nie je, aj na základe rodinných väzieb, aj na základe toho, že sme jednoznačne oproti západným krajinám chudobná krajina. A myslím, že šéf Islamskej nadácie ešte k tomu dodáva, že viac menej, že je tak veľmi všeobecne známe, ako máme prísnu azylovú politiku, že aj to tých ľudí odrádza. Ak by som mohol tiež dodať dve vety na záver, ak môžem, keďže ten preslov na začiatku bol dlhší. A na druhej strane tu máme aj konkrétne príklady z histórie, či už hlasovanie o Lisabonskej zmluve, kde bolo opakovane upozorňované na to, že nemáme nechávať azylovú alebo migračnú politiku mimo rozhodovania členského štátu, kde opäť poslanci Smeru v 2008 roku hlasovali za to, proti čomu teraz bojujú. A druhá vec je, že ak sa máme baviť o ohrození teroristami, tak strana Smer na základe toho, aby sa zapáčila Amerike, sem naozaj priviezla teroristov. A ja sa môžem opýtať pána ministra, či reálne vie, kde tí 6 ľudia, ktorí sme z Guantanama na základe snahy vtedajšej vlády za výmenu za fotku s Obamom, kde reálne sú. A či toto nepovažujú... Dobre, reakcia ministra, ale to potom bude zase vaša reakcia, aby sme sa dostali k tej kultúre. Ale jasné, pán minister, nech sa páči. Nehnevajte sa. Poprvé, bolo tu povedané strašenie a zneužívanie. Ale podstatná iná vec.
Vy ste normálne povedali, pán poslanec, že Slovensku bezprostredne nič nehrozí. Vy asi neviete, že Slovensko je súčasťou Európskej únie. Vy asi neviete, že migračná kríza má dopady politické, že sa zhoršujú vzťahy v rámci Európskej únie, že mnohé štáty obnovujú kontroly na hraniciach. To znamená, že tu je normálne Európa ohrozená v zásade dnes a ešte väčšie hrozby sú v budúcnosti. Strašenie. A vy máte asi takú predstavu, že slovenský pospolitý ľud pracuje, žije a jedného dňa príde premiér Fico a povie na tlačovke: stali sa teroristické útoky v Paríži a ideme prijať protiteroristickú legislatívu. Alebo premiér Fico príde na tlačovku a povie: boli stovky žien obťažované v nemeckých mestách a preto my nechceme tu na takúto enklavu moslimov. Snáď nepodceňujete našich ľudí. Snáď naši ľudia zažili cez médiá teroristické útoky v Paríži a na to prišiel premiér a povedal: musíme prijať protiteroristickú legislatívu. To znamená, to nie je strašenie, to je upokojovanie situácie. Keď sa stalo, ani len v nemeckých mestách, ale ukazuje sa, že aj v iných mestách, a môžeme si myslieť, bude to organizované, ale ešte horšie, ak je to spontánne, že tisícky ľudí zo Severnej Afriky, prisťahovalcov, buď už dlhodobo žijúcich v týchto štátoch, alebo aktuálnych, obťažujú európske ženy. A reakciou tých korektných európskych politikov je: vážené ženy, tak choďte po skupinkách, neprovokujte, obliekajte sa tak, aby ste ich nedráždili. Tak je podľa mňa na mieste, keď príde premiér a povie: vidíme, do akého neriešiteľného problému sa dostali západoeurópske štáty a ja vám ako premiér hovorím, že urobíme všetko preto, aby nás nikto nedonútil k tomu, aby tu vznikla takáto enkláva. To nie je strašenie, to je upokojovanie situácie. A ak, to sa často použije, že ľudia majú strach. Možno, že sú aj ľudia, ktorí majú strach. Ja si myslím, že ľudia skôr majú obavy a ľudia majú rozhorčenie, že politici ako vy a ďalší, samozrejme nejakí vplyvnejší v Európe, zľahčujú situáciu, snažia sa odvádzať pozornosť niekde inde. Nie vážnejšieho problému v Európe aj na Slovensku. Ja by som tiež oveľa radšej hovoril o tom, ako klesá nezamestnanosť, ako stúpajú reálne mzdy, ako prichádzajú investori na Slovensko. Ale musíme hovoriť o tomto. A každá strana, a o to viac, že sme pred voľbami, kedy majú tie politické strany povedať ľuďom, ako bude, dajme tomu, pod ich vládou vyzerať táto politika, ak nie pred voľbami? Veď to je najkruciálnejší problém, ktorý Európa zažíva v druhej svetovej vojne, lebo viete, čo to je? Tým, že my sme, prepáčte, toto musíme ešte povedať, tým, že my sme vlastne, teda nie ako Slovensko, ale najmä pod vedením Nemecka, sme rezignovali na nástroj dočasnej ochrany. Lebo do Európy môžu prichádzať ľudia na základe azylového práva, ktorí sú individuálne prenasledovaní. A tí môžu dostať trvalý pobyt. A tí, ktorí sú prenasledovaní masovo, či už je to vojna, občianska vojna, humanitná katastrofa, majú dostávať dočasnú ochranu v prvom bezpečnom štáte. A tým, že sa povedalo: vítajte, poďte všetci máte na trvalý pobyt, tak viete, čo sa stalo? Európa vlastne zavádza právo na sťahovanie národov. Ak sa k tomuto nepovie jasné nie, ak tí istí politici, ktorí povedali vítajte, nepovedia: no bohužiaľ nie ste tu vítaní, musíme zriadiť tábory v bezpečnej krajine a azyl dostanú len, ktorí sú individuálne prenasledovaní, tak my tu nám vlastne umožňujeme sťahovanie národov minister, a my to nezvládneme. Nikto nespochybňuje, že všetko to má nejaký historický rozmer. Ak tu tento rok, ak minulý rok prišlo vyše milióna utečencov. Budem môcť reagovať. Jasné, že budete môcť reagovať. Budúci rok 3 a viac. Koľko príde ten ďalší rok? A to si naozaj myslíte, že Slovensko, čo bude taký ostrovček, ktorý bude obchádzaný? Dobre, aby sme stihli prejsť na tú kultúru, pán Maďarič. Reakcia pána Vyskupiča, nech sa páči. Trošku zodpovednosti k Slovákom. Ja vás chcem vyzvať naozaj, pán minister, v priamom prenose, aby ste prestali klamať. To zodpovedné nikto neexistuje. Vy klamete, že niekto sa správa nezodpovedne. Ešte raz. V absolútnom súzvuku sme prijali to, že mechanizmus povinných kvót a že téma je vážna. Je krízová situácia v Európe. Nikto to nespochybňuje. Vôbec nikto. Ani raz som nepovedal. Ja len hovorím, že ak niekto, a ja by som vedel, ako sa situácia ukľudňovať má, to, čo robíte vy, je rozduchávanie vášni a strašením. Dať si na volebné billboardy tému, ktorá zneužíva tému migrácie, je podľa mňa reálnym strašením a ľudia to cítia, vedia to. A zneužívate túto tému na to, aby ste prekryli iné témy, ktoré ako končiaca vláda máte urobiť odpočet. Bol môj vstup. To, že je krízový scenár,
to hovorte doktorom, to hovorte Dobre, učiteľom. poďme robiť odpočet rezortu kultúry. Ešte dopovedzte. Chcel by som len povedať, že absolútne zodpovedné v tejto téme je, že ak príjmame napríklad protiteroristický balíček a v stupni ohrozenia Slovenská republika sa nachádza v najnižšom možnom, aký je, tak je to reálnym strašením. Ľuďom by malo byť vysvetlené, že existujú krízové scenáre, ale pozor na to, že niekto tu vytvára imaginárneho nepriateľa, ktorý tu ešte ani nie je. Existujú reálne odpočítateľné veci z hľadiska problémov, ktoré majú krajiny ako cieľové krajiny, kam migrantské vlny smerujú. A my by sme mali byť pripravení. Ale dá sa to robiť aj slušne, kultúrne a hlavne zodpovedne. To znamená, tajné služby konajú, tajné bezpečnostné orgány a nie robiť 4 tlačovky a v jednom kuse zasievať ako keby podozrenie, že existuje reálne zajtrajšie možné ohrozenie. Ďakujem pekne. To, že je to krízový scenár v rámci mnohých krízových scenárov, ktoré v Európskej únii za ostatné obdobie máme, je fakt pravda. A treba sa k nemu postaviť zodpovedne. Ale nie spôsobom, že tí, ktorí mnohé možné bezpečnostné rizika aj sami spôsobili, sa stávajú dnes do roviny ochrancu a ešte to aj zneužívajú v predvoľbnej kampani. Pán Viskupič, 4 roky rezortu kultúry. Aký bol Marek Maďarič ministrom? Teraz bude taký ten premostujúci moment, že rezort... Ja som nad tým rozmýšľal, že akým spôsobom sa dostaneme z témy migrácie, ktorá jednoznačne vidíme, že ona je predvolebnou témou Smeru a zároveň sa dostaneme teda k odpočtu. Ja musím povedať na začiatok, že z hľadiska úradníckeho a možného rezortného výkonu boli mnohé až prierezové veci, ktoré sa jednak podarili otvoriť a dokonca k niektoré sme sa dostali až do štádia prijatia, respektíve presadenia. Či budem spomínať Fond na podporu umenia, či nový autorský zákon, alebo ďalšie pozitívne veci, ktoré sa podarili presadiť. Zároveň však v osobe ministra kultúry a podpredsedu a to, čo som spomínal, že má tú dvojedinú funkciu, že ako keby aj vyrábal ten obraz strany Smer ako minister propagandy, je veľmi dôležité spomenúť, pretože sú situácie, kedy mi hlas ministra kultúry výrazne chýbal. Sú tu kauzy ohľadom ochrany nášho národného kultúrneho dedičstva, garáže v parlamente, teraz čerstvá kauza PKO a jej reálne búranie, alebo Krásna hôrka, kedy mohol napríklad pri PKO zohrať nejakú úlohu? Nebolo to už tak ďaleko? Ak si spomenieme, len 4 roky dozadu voľne pri kauze PKO sa dokonca zasadila sa za ochranu samotná premiérka Radičová vtedy. Čiže sú to situácie, kedy z hľadiska širšieho kontextu mi reálny hlas, silný hlas ministra kultúry chýbal. A ak sa dostanem v ďalšej, by som sa chcel... Načetli sme niečo, lebo máme tu aj takú tabuľku, neviem, či už bolo vidno. Poďme sa pozrieť na také... Sú to také milníky, ktoré zostanú po tomto štvoročnom období. Sú to napríklad kvóty v rádiách, alebo naozaj nový autorský zákon, Fond na podporu umenia. Teda, že sa oddelili tie peniaze a rozhodujú si o nich vyslovene už umelci. Digitalizácia kultúrneho dedičstva, ktorá pokračuje, obnova pamiatok, prípadne aj podpora filmového priemyslu, kde vznikli nové pravidlá. Čo z toho vy považujete za to najdôležitejšie? Že čo si hovoríte, že dobre som urobil? Je to také trošku možno hlúpe, ako keby hodnotiť sám seba, ale tak pokúsim sa to tak vecne povedať. Že s čím ste spokojní? No, ja tomu rozumiem. Ale chcem povedať určité princípy, ktoré som sa snažil aplikovať, dodržiavať a potom z tých vyplynulo aj to, čo sa urobilo, prípadne čo sa neurobilo. Prvá vec, ja som vstupoval do tohto obdobia už ako myslím si človek skúsený v rezorte kultúry, lebo to bolo moje druhé obdobie. Vstúpil som do tohto obdobia s princípom kontinuity. To znamená, ja som sa snažil naviazať na všetko užitočné, čo bolo urobené aj za môjho predchodcu. Ďalším princípom, ktorý som sa snažil aplikovať, bolo, aby všetko to, čo budeme robiť, to, čo si naplánujeme, už vznikalo v nejakom širšom dialogu s kultúrnou obcou.
Aj samotné programové vyhlásenie vlády v oblasti kultúry vzniklo ako v tomto širokom dialógu. Zriadil som aj taký veľmi široký orgán, volá sa to Rada vlády pre kultúru, kde má zastúpenie kultúrna obec, ale aj dôležití hráči, ako sú samosprávy, ako niektoré kľúčové ministerstvá. A cez tento orgán prechádzali všetky dôležité materiály. To znamená, že už v tej príprave tých vecí som sa snažil získavať konsenzus, aby jednoducho to nebolo niečo, čo vzniká v úradníckom kabinete, aby sa už v zásade pri tej príprave vychytali nejaké potreby muchy. Preto sa aj stalo to, že mnohé tie veci, možno to trochu nepriamo naznačil aj pán poslanec, získali aj širšiu podporu ako len poslaneckého klubu strany Smer. Ak by som to mal, povedal by som potom v kocke povedať, čo si myslím, že sa podarilo. Aj dvoch vás upozorňujem, že minuli sme dosť veľa času. Dobre, ja to poviem v kocke, aby som... Teraz nech to odsýpa, aby sme sa naozaj dostali. Dobre, poviem to pár pro toto. Myslím si, že je veľmi správne, že máme dnes schválenú stratégiu rozvoja kultúry do roku 2020. Je to prvýkrát, keď má Slovensko v tejto oblasti takú cestovnú mapu, ktorá sa už naplňa. A ak príde niekto ďalší na ministerstvo kultúry, tak verím, že môže na to naviazať. Máme aj ďalšie dôležité koncepčné materiály. Máme systémovú zmenu, ktorou je Fond na podporu umenia. Máme schválený rekodifikovaný autorský zákon, ktorý je dôležitý z toho aspektu, že je to kľúčový zákon v oblasti kultúry, ale nielen kultúry, aj vzdelávania, vedy, lebo pracuje s duševným vlastníctvom, či na strane tých, ktorí ho vytvárajú, alebo tých, ktorí ho konzumujú. A len pripomeniem, je to veľmi ťažký zákon. V Českej republike sa im to nepodarilo urobiť. Jednoducho tam sa kríži veľa záujmov. Som na to patrične povedal, by som pyšný aj na prácu ľudí na ministerstve, ktorí to urobili. Významne sa rozšírila infraštruktúra kultúry. To treba povedať, pretože dlhé roky my sme len opravovali rôzne inštitúcie, ale nám tu teraz vzniklo Kunsthalle. Teraz o pár týždňov otvoríme Múzeum holokaustu. Reálne vzniká Múzeum dizajnu. V rámci Európskeho hlavného mesta kultúry sa nám podarilo získať 60 miliónov, na základe ktorých tiež vznikli nové kultúrne inštitúcie v Košiciach. Myslím si, že sme veľmi sa aktívne a dobre zhostili, a to je dôležité pre kultúru, takých udalostí, ako bol rok Cyrila Metoda, 70. výročie SMP a takisto rok Ľudovíta Štúra. To neboli len formálne veci, ale my sme naozaj veľmi aktívne prispievali k tomu, že Slovensko žilo kultúrne týmito vecami. Čo hovoríte na tie výčitky pána Viskupiča, že niekedy váš hlas jemu chýbal? Viete, že tak PKO, ja pokiaľ viem, tak primátor za Smer Milan Vtáčnik bránil všetkými silami, aby to nebolo zbúrané. Je tu nejaký iný primátor, neviem, či ho náhodou Olano nepodporovalo, tak nech sa obráti láskavo na to zastupiteľstvo, na tých pravicových politikov, na toho primátora, ktorí o tom takto definitívne rozhodli. Čiže kým sme mali tam nejaké šance, lebo správne ste poznamenali, to je v kompetencii niekoho iného, tak cez nášho kandidáta sme tomu bránili. Takže nehnevajte sa. Ja tam, kde som to považoval za potrebné, som hlas zdvihol. Tam, kde som to nepovažoval, tam som ho nedvihol. Možno sa nie všetko dostalo do uší pána poslanca, ale ja by som skôr tak povedal, že myslím si, že kultúra má svoju cestovnú mapu, má európske zdroje, ktoré jednak využila v tomto období, či to bolo Európske hlavné mesto kultúry alebo digitalizácia, má vybojované nové zdroje, 270 miliónov na kreatívny a kultúrny priemysel v novom období, urobila systémovú zmenu, má moderný autorský zákon, má fungujúce a rešpektované verejnoprávne médiá RTVS a TASR, to si treba takisto povedať. Máme novú infraštruktúru, máme zdigitalizované jednosálové kina. Myslím si, že veľa vecí sa ako podarilo. Sú určité nedostatky, ale myslím si, že ten rezort ako keby je v takom pozitívnom nejakom rozvoji. Keby som, a poviem to, aby teda neznelo, že sa len chválim, myslím si, že bolo potrebné, hoci sa každý rok navyšuje rozpočet rezortu kultúry, ešte výraznejšie financovanie by malo byť, najmä do oblasti obnovy pamiatok, ktoré mimochodom sú v 3. balíčku. V rámci tých 100 000 áno. Nech sa páči, pán Viskupič. Aby to nezostalo na tom, že je jedna oblasť, kde reálne z postu ministra kultúry a výraznej politickej postavy ten hlas mal zaznieť, ja som ich pomenoval. Potom máme ďalšie dve oblasti, kde môžem hovoriť až o zlyhaní. Niektoré veci sme si my oddiskutovali na výbore. Pre mňa, ak začnem, je jedným kruciálnym momentom, ktoré gestne zastrešuje Ministerstvo kultúry, je mediálna sféra. To, že nebola ani v programovom vyhlásení vlády ambícia niečo urobiť so zákonom pre vysielanie retransmisiu, postavením regulátora, nastavením reálnych parametrov na to, akým spôsobom sa deje nestranné a objektívne informácie na Slovensku, možno bránenie aj legislatívne oligarchizácii a podobne, sú pre mňa zlyhaním aj z pohľadu toho, že sa veľmi výrazne zmenila doba. Zároveň
musím povedať aj na príklade vašej inštitúcie. Ja si pamätám, keď sme prijímali za minulé vlády zákon o RTVS a obrovskú kritiku. Je to jeden z mála zákonov, ktorý ale za celé štvoročné funkčné obdobie nemal ani jednu novelu. A pamätám si, keď sme ho prijímali s obrovskou mierou kritiky, či už samotného pána ministra vtedy ako opozičného politika, aj iných kolegov. Čiže v mediálnom svete téma znovu zavedenia koncesionárskych poplatkov, napríklad v mediálnom svete aj to, akým spôsobom ste sa, pán minister, keď som vás opakovane volal na výbor ohľadom postoja k denníkom, niektorým denníkom, kde vláda odmietla odpovedať. A toto sú záležitosti, ktoré vy ako reprezentant kultúry a médií, ktoré máte gestčne, by ste mohli a mali ste v tej situácii zasiahnuť oveľa výraznejšie a hovoriť o tom, že objektivizácia a nestrannosť médií je a má byť prioritou akejkoľvek vlády. To sú veci takisto, ak ja voľne spomeniem, pán redaktor, napríklad situáciu v rámci tej objektivizácie, ja som si pripravil taký malý graf. Toto je výsledok vášho pozývania napríklad do tejto relácie, ak hovoríme o objektivite našej strany a strany, ktorá získala rovnaký podiel vo voľbách. Ste tu teraz čiže toto je výsledok štvoročného obdobia. Odkaz vloženia aj vám. Čiže ak by sme, nehovorím, že máme mať rovnaký priestor ako vládna strana, hovorím, že ak porovnáme výsledok vo voľbách a mediálneho priestoru, ktorý sme dostali na základe ako najaktívnejší poslanecký klub, obyčajných ľudí a nezávislých osobností. Takže dúfam, že toto sú tie prešlapy, ktoré akákoľvek nová vláda aj v bránení proti oligarchizácii médií urobí do budúcna. Pán minister. Chcel by som mať priestor väčší na kreatívny a kultúrny priemysel, ale bohužiaľ sme tu...